alaikum, šalom alejchem. Posloucháte blízkovýchodňářský podcast Marka Čejky. Vítejte u dalšího vydání blízkovýchodního podcastu. Dnes tady mám dalšího zajímavého hosta, či vlastně dneska se říká hostku. Je to Katarína Hildebrand, orientalistka a politoložka z Bratislavy. Je to výkonná ředitelka think tanku a konzultantka společnosti Chairion. A Chairion se hodně zabývá právě Blízkým východem. Tak já bych se tě teďka úplně, Kataríno, na úvod zeptal, jestli bys právě mohla něco víc říct právě k aktivitám Chairionu. Ty jsi vlastně asi před půl rokem dělala naopak podcast se mnou a s Pepíkem Krausem, tak dneska tady zase mám naopak na oplátku já tebe. A jestli nám teda můžeš trošku něco blíž říct k činnosti Chairionu. Ďakujem pekne za pozvanie, zdravím všetkých poslucháčov. Chairion je vlastne think tank financovaný prostredníctvom obchodného poradenstva, čo fungujeme aj ako konzultačná spoločnosť. Zameriavame sa primárne na Blízky východ a Severnú Afriku. Združujeme odborníkov na Blízky východ a Severnú Afriku zo všetkých krajín V4. Máme spolupracovníkov v podstate v rámci celej Európy a máme spolupracovníkov aj priamo v krajinách, o ktoré sa zaujímame. Od Iránu cez Libanon po Maroko. V podstate všade. A jinak dneska, určitě se k Chairionu vrátíme, ale dneska by to bylo hodně na téma Sýrie, protože ty si taky nedávno Sýrii vlastně v rámci svých odborných aktivit navštívila. Tak možná bych se tě zeptal víc právě tady k dnešní aktuální situaci v Sýrii, protože je to dost jako komentovaný. Posluchači asi tuší, že v Sýrii v podstatě dobu Vánoc loňského roku, že tam došlo k proměně režimu. V podstatě se tam dostali k moci opoziční síly a naopak padl ten režim dlouholetého autokratického prezidenta Bašara Asada. No ale každopádně s tou současnou Sýrií se pojí různé samozřejmě naděje na jednu stranu, že ta země se vydá nějakým jako kdyby zase prostě směrem otevřenějším, a na stranu druhou je tam i řada kontroverzí třeba právě kolem kořenů současného prezidenta, politického establishmentu a podobně. Tak tohle bychom tady dneska mohli víc rozebrat a možná, jestli byste něco řekla o té tvé cestě nedávné. Veľmi pekne ďakujem. Ja sa budem o Sýrii vždy rozprávať rada. Sýria je moja srdcová záležitosť a som nesmierne rada, že som sa tam po 20 rokoch mohla konečne vrátiť. Cesta bola v mnohom upokojujúca, dala mi obrovskú nádej tým smerom, že tá Sýria má šancu sa postaviť znova na nohy. Zároveň ale treba podotknúť, že to bude proces veľmi dlhý, vyžadujúci stovky a stovky miliard investícií. Ale minimálne v tom Damasku je kľud. Je konečne mier, ľudia sa môžu nadýchnúť. Samozrejme neplatí to na všetky časti Sýrie. To, či vôbec Sýria ostane jednotná alebo dojde nejaké fragmentácii, je samozrejme predmetom v tejto chvíli iba dohadov. Ale celkovo možno povedať, že aspoň teda v tom Damasku ľudia majú nádej. Samozrejme je tam množstvo problémov. Od takéto všeobecnej bežnej bezpečnosti na uliciach. Nie každý rád chodí po zotmení von, najmenej ženy. Máme tam také tie typické príklady drobných krádeží. Menšiny, samozrejme vzhľadom na charakter aktuálnej vlády, menšiny sa obávajú o to, aký bude ich ďalší osud. Konec koncov poznáme to aj zo Slovenska 90. rokov. Tie časté transformácie, či už maďarská alebo rómska menšina, nemali úplne na rúže hustlané. Je to úplne typický prejav, typická črta prechodu z jedného štátneho režimu do druhého a bohužiaľ menšiny si to teda často zlíznú. Ale napriek tomuto všetkému je v tej Sýrii nádej. Chuť ísť dopredu, vôľa ísť dopredu, akceptácia aktuálnej vlády, mnohí z nej neplesajú. Nielen menšiny, ale aj umiernení suniti, alebo viac menej sekulárni obyvatelia nie sú z tej vlády nadšení,
ale akceptujú ju ako to najmenšie zlo z toho, čo bolo momentálne v ponuke. Takže áno, já jsem teda po této cestě velmi optimistická. Jo, tady právě si zmiňovala ty menšiny. Tady bych jenom se připomněl pro posluchače, že ten režim toho bývalého prezidenta Asada, nebo básistický režim, protože to bylo postavené na ideologii syrské strany Bás, která vycházela hlavně z režimu jeho otce, který vládl od v podstatě přelomu, jestli si dobře vzpomínám, 70. a 80. let. A byl to v podstatě autokratický režim. Samotní Asad, nebo ta rodina Asadovců byli kulturně náboženské menšiny Alávitů. A ten režim dost jako kdyby stavěl právě na jako kdyby podpoře různých dalších menšin, spíš proti jako kdyby té sunnické většině. Trošičku to bylo stále dědictví toho francouzského mandátu, kdy Francouzi tam v podstatě dělali takové jako kdyby politické inženýrství s těmi komunitami a takový jako kdyby rozděl a panuj. A ta nejvíc nespokojená skupina v Sýrii byly často právě jako kdyby sunité, sunničtí Arabové, ta jako kdyby hlavní část syrský komunity. No. Tak právě, a ty si teďka i vlastně zmiňovala, že část sunitů, vlastně, že není z toho Šarova režimu úplně nějak nadšená. Nie, pretože Šarov režim je teda jednoznačne sunnický. Šara má tu svoju minulosť s Al-Qaidou. Nepodarilo sa Šarovi zlikvidovať radikálov vo svojich radách, ktorí teda postúpili do štátnych ozbrojených zložiek. Čiže z hľadiska nejakých našich západných demokratických hodnôt ten režim nie je úplne ideálny. Sekulárni suniti sýrsky majú trochu problém s tým, že im, citujem, vládnu bradatí, ale stále je to najlepšie alebo najmenšie zlo z toho, čo v tej ponuke je. Čiže ten režim ešte stále má relatívne širokú podporu obyvateľstva, nielen sunnického, ale aj v podstate spomedzi radov všetkých náboženských a etnických zložiek sýrskeho obyvateľstva. Trošku jsme se tady ještě předtím, než jsme ten podcast začali nahrávat, tak jsme se bavili o Kaptagonu, to je droga, která je právě hodně spojená v podstatě s biznesem toho předešlého režimu. A dost se právě o ní mluvilo jako o nějakém jako zase důležitém faktoru vlastně současného Blízkého východu a prostě šedá ekonomika. A samozřejmě, že to má vliv na mladé lidi, kteří ten Kaptagon užívají a podobně. Jakým způsobem je to třeba teďka reflektovaný, ta situace právě tady kolem tady této drogy v Sýrii? Takto. Kaptagon, najskôr si približme vlastne, čo to je. Je to omamná psychotropná látka, účinkami podobná napríklad u nás rozšírenému pervitínu, o niečo slabšia, spôsobuje závislosť, podobne ako metamfetamíny, ale teda je ten deštrukčný účinok na organizmus o niečo slabší ako v prípade napríklad teda pervitínu. Bývalý režim Bašara Asada si z Kaptagonu urobil jeden z hlavných zdrojov príjmov pod vedením Mahera Asada, Bašarovho brata, s ktorým som sa ja teda nedopatrením osobne stretla v roku 2005. Opravdu? Áno. Nič netušiaca mladá žena na diskotéke. Až po odchode zistila, že... Damašku, áno, v Damašku. Až po odchode zistila, že ten milý chlapík bol prezidentov brat. A vtedy ešte vo februári 2005 by nikoho nenapadlo, že ten milý chlapík bude vlastne jeden z najväčších zverov, aké moderné dejiny ľudstva poznali. Lebo práve Maher al-Assad bol za najobávanejšou 4. divíziou a práve on bol za organizovaním biznisu s Kaptagonom, ktorým sa financovala aj 4. divízia, bol to v podstate jeden teda z hlavných zdrojov štátneho príjmu. Výroba Kaptagonu je relatívne primitívna, je to niečo technologicky, dá sa to, čo do technologickej náročnosti sa to dá prirovnať napríklad pervitínu, ktorý si teda človek vie uveriť aj v kuchyni, však áno.
Čiže nevyžadovalo si to nejaké veľmi veľké investície. Bol za tým veľmi rafinovaný spôsob distribúcie, exportu. Napríklad sa našli milióny tabletiek Captagonu vo vydlabaných pomarančoch alebo vo vydlabaných granátových jablkách. Dostávalo sa to z krajiny najbizarnejšími možnými spôsobmi. Aj v rámci Európskej únie bolo zachytených niekoľko dodávok Captagonu, hoci Európska únia nikdy nepatrila medzi cieľové krajiny, ale vysielal sa Captagon z Latakia, z Tartusu na lodiach, ktoré sa prekladali alebo mali nejaké zástavky v Grécku, v Rumunsku, v Taliansku napríklad a odtiaľ pokračovali do Saúdskej Arábie a krajín zálivu, ktorí boli teda hlavní príjimatelia. Čo teda znamenalo veľmi veľký problém pre vzťahy Sýrie s okolitými štátmi, pretože samozrejme žiadna krajina nie je úplne nadšená z toho, keď je zrazu zaplavená lacnými psychotropnými látkami. Pričom podotýkam, že výroba jednej tablety Captagonu vyjde na zhruba 3 až 4 centy v dolároch a napríklad v Saúdskej Arábii sa predával po $20 kus. Čiže teda pre ten starý sírsky režim to bol veľmi výhodný biznis. Ale teda znamenalo to obrovský problém. Aj pre samotné krajiny. V Libanone je napríklad obrovský problém. Captagon a ľudia závislí od Captagonu, keďže teda dlhodobá konzumácia spôsobuje v podstate rovnakú závislosť ako ktorákoľvek iná psychotropná látka. A pravdepodobne toto bol jeden z hlavných dôvodov, pre ktoré Šarov režim mal takú intenzívnu podporu zo strany bohatých arabských štátov vlastne hneď od začiatku, že dúfali, že sa Šarovmu režimu podarí túto produkciu Captagonu zrušiť. Bol to jeden z proklamovaných cieľov, zrušiť všetky výrobne Captagonu, zatočiť s drogovými barónmi a vytvoriť novú čistú Sýriu. Čo je samozrejme krásny ideál, ale zrealizovať to je ťažšie. Tu sa bavíme o tisíckach výrobných miest v rámci celej krajiny. Niektoré boli veľké, do očí bijúce, bývalé letecké hangáry napríklad. Ale mnoho tých malých výrobní bolo skutočne v bežných civilných obydliach, kde by to človek zvonku nečakal. Veľa výrobní sa podarilo zničiť, zrušiť. V neposlednom rade ľudia, ktorých strážili, utekali spolu so zásadovými vojskami na neskôr 8. decembra. Ale veľmi veľa týchto malých fabrík ostalo. Mnohé, vzhľadom na to teda, že režim vyhlásil vojnu Captagonu, prešli na produkciu metamfetamínov, ktoré sú v podstate rovnako ľahko pašovateľné, sú drahšie, čiže môže byť z toho väčší profit a veľmi radi sa tohto biznisu vzdávajú. Čo je jedna z najväčších víziev. Jo, díky moc k tomu zajímavému problému. Teď vlastně ještě mě napadá v souvislosti s tím současným syrským režimem a Ruskem. Jo, ten nový režim, nebo ten Asadův režim byl s Ruskem velmi napojený. V podstatě Rusko ho svým způsobem zachránilo během v podstatě té občanské války, která tam nastala po té, co začalo arabské jaro dost brutálním způsobem v Sýrii po roce 2011. No, ale nicméně teď před pár dny jsme mohli vidět Ahmada Šaru, jak se setkává s Putinem. Takže vlastně, jak to je teďka s tím novým režimem? Oni jsou takový pragmatici, anebo je to nějaký takový trochu zastírací manévr? A ty ruský základny v Sýrii zůstávají, jestli se nepletu. Zůstávají. Takto Šara je jednoznačný pragmatik. Sám to o sebe vyhlasuje. Hovorí sa o tom, že sýrska vláda požiadala Rusko o vydanie Bašara al-Asada a chcú, aby mohol byť súdený v Sýrii. Za vojnové zločiny, za zločiny proti ľudskosti a tak ďalej. Za tú vojnu sa toho udialo naozaj veľa. Je možné, že toto bol jeden z predmetov debát. Je pravdepodobné, že Šara je ochotný veľmi veľa pustiť a veľmi veľa vyjednávať s Ruskom, preto aby Asada získali. Či je Asadovo vydanie reálne alebo nie, to si ja v tejto chvíli netrúfam odhadnúť, ale osobne si myslím, že skôr nie.
Každopádne, vzhľadom na to, ako prebiehajú rokovania so zvyškom sveta, koľko reálnej pomoci Sýria za tých vyše 10 mesiacov odpadu režimu získala, nie je zrovna šokujúce, že aj Rusko je ochotná Šarová vláda vnímať ako potenciálneho partnera. Ešte niekoľko mesiacov dozadu sme mali obrovské nádeje, viac menej padli západné sankcie, otvoril sa trh, očakávali sa obrovské investície a áno, tie rokovania prebiehajú, tie investície prichádzajú. Bol napríklad v priebehu leta podpísaný veľký investičný balík so Saudskou Arábiou, prichádzajú investície z Turecka, z krajín zálivu, ale zďaleka to nie je toľko, koľko by tá Sýria reálne potrebovala na to, aby sa vedela znovu postaviť na nohy. Je tam čoraz viac otáznikov, Západ ešte mnohom stále váha. Skutočne zo západných krajín sa do Sýrie posunulo relatívne málo podnikov zatiaľ. Je tam veľmi veľa prekážok a ten progres je podstatne pomalší, ako sme si mysleli. Čiže začať vnímať Rusko ako potenciálneho, ako obchodného, tak politického partnera zo strany pragmatika Šaru vlastne vôbec nie je prekvapivé. A je tam vlastně i ta vazba, jo? V podstatě možná bylo trochu překvapivý, že úplně při který to bylo příležitosti, ale Trump bylo to, myslím, že na nějakým zasedání v Saudské Arábii, v Riádu, relativně nedávno, tak tam vlastně Trump se setkal s Ahmadem Šarou. Bylo to takový vlastně poprvé v podstatě jeho legalizace nějakým významným západním politikem a od té doby, že můžeme už vidět generála Pavla, jak se setkal a spousta dalších politiků a všichni nějak myslí na ten biznis se Sýrií. Díky moc tady za ty zajímavý komentáře. Já bych se ještě na chvilinku zase vrátil teď zpátky do střední Evropy. Ještě jsme právě říkali, že se budeme bavit právě třeba o aktivitách Charionu, anebo vůbec o orientalistice ve střední Evropě. Ty tady dobře znáš právě to prostředí slovenských, ale i maďarských orientalistů. Mohla by si k tomu něco víc říct a vůbec tady třeba právě o odbornících, kteří třeba nejsou až tak v českém prostředí známí? Ja by som veľmi rada predstavila môj in-house team. Všetci traja moji seniorskí výskumníci pochádzajú z Maďarska. Mám v týme predovšetkým profesorku Erzsébet Petrúža, exkvizitnú maďarskú orientalistku. Znám. S vynikajúcou medzinárodnou globálnou reputáciou. Profesor László Čičman, taktiež profesor orientalistiky a ekonómie s úžasnou medzinárodnou reputáciou a s neskutočným množstvom skúseností priamo z terénu. A doktor György Bustin, bývalý maďarský diplomát, zástupca šéfa misie OSN v Iraku, pôsobil napríklad na diplomatickej akadémii Anvara Gargaša v Spojených arabských emirátoch. Tiež fantastický znalec regiónu s desiatkami rokov skúseností priamo z terénu. Vlastne cieľom Charionu jedným z cieľov Charionu je spájať odborníkov na Blízky východ, na Severnú Afriku z krajín Vyšehradskej štvorky, pretože my vieme globálnej orientalistike ponúknuť veľmi veľa, hlavne vzhľadom na našu úplne inú historickú skúsenosť s Blízkym východom, s arabským, s muslimským svetom oproti západnej Európe. Je za tým jednak osmanská prítomnosť, jednak naša praktická skúsenosť s totalitnými režimami, preto my vieme podstatne lepšie pochopiť aktuálnu situáciu v Sýrii ako napríklad nejaký Francúz alebo Nemec, pretože my sme si veľmi podobným režimom prešli a rozumieme tomu procesu transformácie, ktorý momentálne tá Sýria prechádza, ale to sú presne veci, ktorými sme si my v 90. rokoch prešli. Tady jenom tě přeruším, ale že si vlastně vzpomínám, když jsem byl poprvé v Sýrii 2007, tak to hrozně přišlo jako nějaký 80. u nás. Úplně ta atmosféra byla jako hrozně podobná mnoha, jako kdyby detaily a tak. Presne, ja si pamätám, ako som prišla na cudzineckú políciu v Damašku v lete 2005
A pán, ja som chcela iba predĺženie turistických víz, bezproblémová vec, neviem, 5 alebo 10 alebo $15, štempel do pasu, vybavené. A ten pán mne vedel všetko. Všetko. Som presvedčená o tom, že vedela číslo mojich topánok. A že si bola na diskotéce. A že som bola na diskotéce s Máherom a Lásadom. Všetko. A tie pocity, že aha, tak asi teda týmito vecami prechádzali u nás ľudia v 50. rokoch. A naozaj ten muchaverát, tá spravodajská služba mala prehľad úplne o každom jednom kroku každého jedného obyvateľa Sýrie. A toto my vieme precítiť, lebo my túto historickú skúsenosť máme. My vieme, aký je náročný proces transformácie krajiny z totalitného režimu na, nemyslím si, že demokracia západného typu je v Sýrii reálna, ale na nejaký proste iný režim, otvorenejší, voľnejší, v neposlednom rade prechod na trhovú ekonomiku. Je to strašný záhul a teda my sami vieme, že to nejde zo dňa na deň. Vieme, že to sú procesy, ktoré trvajú roky. A napríklad ja som teda etnický Maďarka, my slovenskí Maďari vieme pochopiť aj situáciu menšín v Sýrii, lebo v časoch, keď za Mečerovej vlády, keď teda nebol ten proces prechodu do toho kapitalizmu taký rúžový, ako sme si to predstavovali, často z akýchkoľvek zlyhaním boli obviňované práve menšiny. Či sme to boli Maďari, alebo Rómovia, alebo ktokoľvek iný, kto práve prišiel do rany. Čo je samozrejme opäť typický, najjednoduchší spôsob, ako sa vyviniť z vnútropolitických problémov, zvaliť to na nejakého externého aktéra a vždy najjednoduchšie po ruke sú tie domáce menšiny. A my, slovenskí Maďari, sme sa tiež v 90. rokoch občas báli. Ja som sa tiež občas bála prehovoriť po maďarsky na ulici a podobne. Čiže my vieme plne precítiť ten pocit, že napríklad toho sýrskeho kresťana nikto otvorene neohrozuje. Áno, mali sme tam ten útok na ten kostol, ale proste, budem cynická, to sú proste veci, ktoré sa na tom Blízkom východe občas dejú. Bohužiaľ. Ale nie je to také, že by tam behali s nožmi po ulici a naháňali by kresťanov, šítov, podobne. Áno, stali sa tie masakre na pobreží. Samozrejme, to je vec, ktorú nemôžeme prehliadať. Ale sa vracam sa k tomu, že v Damasku je kľud a napriek tomu aj v tom Damasku sa tí ľudia boja. A toto je, ak máte tú situáciu načítanú z nejakého iného prostredia, chápete, že aha, toto sme tu už niekde videli. Teraz je otázka, ako si s tým ten režim všetkým poradí, lebo má pred sebou naozaj neuveriteľné množstvo víziev. A že kam sa s tým vlastne všetkým dopracuje. Ale vrátim sa zase do Strednej Európy. Toto je výhoda, ktorú má Chajrión a my ako stredoeurópski výskumníci oproti západu. Jasně, jo, vůbec ta středoevropská perspektiva, mohli bychom se bavit o maďarský orientalistice a podobně. Teď ještě vlastně, jak jsi říkala, že tam nikoho nenahání s nožem po ulici, mně se přesně to v roce 2007 za Asada mladšího stalo, že tam právě úplně v centru Damašku, že tam běžel nějaký šílenec s nožíkem v ruce a ohrožoval lidi a fakt to bylo jako docela děsivý, ale naštěstí kolem nás proběhl. Pak tam mám i zkušenost jako kdyby s kapsářstvím a podobně, ale jasně to je spíš jenom takový jako detail turistický, ale i za Asada tam naháňali z noží po ulici. S kapsářstvím mám ja jedinú teda priamu životnú skúsenosť a to bolo v Bratislave v nákupnom centre Avion. Čiže to je zase tá perspektíva, že vrajím si, že v tej Sýrii musí byť hrozne, lebo tam funguje kapsářství. No. Myslím, že máme medzi našimi spoločnými známymi človeka, ktorému by neboli nikdy nič ukradli, napríklad v pražskom metre. No. Že je to vec, ktorú my máme nažitú, máme to skúsenosť, ale znie to tak exoticky, keď sa to deje. Jo, jako individuální nějaká zkušenost, že všude. Vždycky každému říkám, nebo kdo se mě ptá, že chce na Blízký východ, jestli se tam dostane nějaké nebezpečí terorismu, a říkám, daleko pravděpodobnější, že vás tam sejme nějaký auto, protože tam lidi jezdí jak šílenci. Jak úplne zvery a to sa deje aj u nás, však áno. Je ten svet iný, ale určite máme k nemu my mentalitou a historickou skúsenosťou podstatne bližšie ako ten
klasicky bežne vnímaný západ. Ale díky moc za zajímavý rozhovor, budeme Sýrii určitě nadále sledovat, tak ještě jednou moc díky, že si přišla do blízkovýchodního podcastu. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Tož, milé posluchačstvo, ale podcast ještě zdaleka neskončí. Já mám pro vás připravený jednak to pokračování toho seriálu o paralelním vývoji izraelské a palestinské politiky. Ale to je trošku na delší vyprávění a je to samozřejmě na víc dílů, takže já to teďka nebudu cpát do konce tady tohoto podcastu, ale mrkneme se zase na aktuální věci a zase, že takovým tím úhelným bodem zájmu o Blízký východ je situace v pásmu Gazy, kde už naštěstí se neodehrává takové peklo jako ještě před pár týdny, ale je to tam ještě zdaleka o to, aby se vůbec dalo mluvit o tom, jestli se to Trumpovo příměří promění v nějaký trvalejší klid, anebo dokonce nějaký dlouhodobý mír. Ale tomu se budeme dlouhodobě v podcastu věnovat jak s hosty, tak o to budu komentovat sám. No ale tady teď bych se trošku věnoval konkrétněji vývoji kolem Gazy a samozřejmě to je velice propojeno s děním v Izraeli a je mimořádně důležité, jak se bude chovat politická reprezentace na obou stranách. A zatímco ta izraelská politická reprezentace v čele s Netanyahuem a celou vlastně jeho vládou radikálně pravicovou, náboženskou nebo nábožensky radikálně pravicovou, už tam se různě podíváme na ideologické zaměření těch jeho koaličních partnerů. Už jsme se tady o tom asi hodně bavili a zase se k tomu určitě budeme vracet k té Bibiho koalici. Taky tady jenom chci doplnit, že a je to skoro přesně za rok, pokud se izraelské volby budou konat v regulérním termínu, tak tady bude nová izraelská vláda. Samozřejmě zase je otázka, jestli Netanyahu se nějakým způsobem dostane z těch šlamastik politických, jako to byl vždycky schopen, anebo prostě jeho období, jeho vláda jednou skončí. Koneckonců to tady jednou bylo, ale moc dlouho to nevydrželo. To byla ta Bennettova krátká vláda. Je tady samozřejmě stále možnost předčasných voleb v Izraeli, ale zase vzhledem k tomu, že skutečně ten termín těch regulárních voleb se jako kdyby dost blíží a že jo, i pokud by byly vyhlášeny předčasné volby, tak ono to samozřejmě nebude ze dne na den, ale bude to ještě poměrně dlouhý několikaměsíční proces, tak v podstatě si stále víc a víc říkám, že je docela dobře možné, že to ta jeho vláda nějakým způsobem vlastně doklepe do konce. A je to rozhodně teda vláda, která nějakým způsobem není stvořena pro mír s Palestinci. Takže bude velice zajímavý samozřejmě, co přijde v tom dalším období. Jestli to bude Netanyahu, ale zase s nějakou obměněnou trošku jako kdyby koalicí, anebo to znova bude jeho partička radikálů, anebo to bude někdo úplně jiný, kdo nějakým způsobem třeba bude víc schopný posunout ten izraelsko-palestinské vztahy i jiným směrem, než tady tím brutálním válčením. No, ale teď se podíváme trošku blíž na palestinskou politiku a hlavně na Hamas. Jo. O Hamasu se pořád omílají ty jaký stejný fráze a jsou známý ty jména všelijakých těch Sinvárů a podobně, kteří byli sestřelení právě během těch posledních 2 let, kdy Hamas přišel prakticky o celé vedení, ale Hamas je velice komplexní organizace. A já bych tady rád se trošičku pobavil skutečně jako kdyby konkrétně. A třeba i zmínil konkrétní jména, které v podstatě symbolizují nebo znamenají vlastně dnešní Hamas a co se tady od těchto jmen dá očekávat. No ale tady tato část podcastu, tak ta je přístupná pro ty, kteří odebírají moje Hero. No ale na to se dostanete snadno, že buď si vygooglíte, napíšete moje jméno do Google, Marek Čejka a Hero za to, anebo prostě klasicky do vyhledávače napíšete hero.co/Marek Čejka, teda psáno bez háčků, bez mezer, takže hero.co/Marek Čejka.